Modrý. Sem, vystraný. Zvolen, červený. Haj, bielý. Všetké mikiny, všetké bundy dolu, len trička budú na nás. Žltý, zelený, červený, bielý, modrý. Máte za sebou po skupinách, takže sa postavíte takto k sebe, nie spaja. Poďte sem žltý. Dobre, len mi je strašná zima. Zima, tak ešte by si mohla nechať na to. Nie, to za chvíľočku bude dobré. Dohreješ sa. Hej. To u nás beží roky, my sa stále s ženami rozprávame o tom, že majú právo na to, aby niečo pre seba získali, aby sa vzdelávali, aby teda nebrzdili svoj rozvoj. Deti môžu mať, manžela môžu mať, rodinu môžu mať, ale zároveň majú právo aj na to mať istú chvíľku samú pre seba, že len pre svoju osobu a rozvíja svoju osobnosť. Takže takisto môže byť vzdelaná, pekne upravená, byť aj dáma a nielen živá domáca. Super, ešte vás poprosím vaše meno. Sa volám Mária Olahová, som z Detvy, ale mňa všetci poznajú pod názvom Mariša. Mária Olahová z Detvy a robíte im? Ja som vlastne podpredsedkyňa Združenia Spolu Slovensko a ja im robím vlastne také regionálnu vedúcu, kde vlastne tie projekty aj školy. A mám tu pri sebe hneď vedľa s kamerou kolegyňu Danku, ktorá má práve na starosti v oblasti vzdelávania školstva práca s deťmi predškolského veku. Ktorá nám pripravuje metodiku, takže máme aj odborníkov. Dobre, super, ďakujem pani Ola. Dobrý deň Bratislava! Dobrý deň Bratislavčania! Dobrý deň účastníci podujatia Deň Rómov za rodovú rovnosť! Všetkých pekne vítam na tomto námestí a verím, že nám bude fajn. Ale skôr ako to rozbehneme a roztočíme, by som rada prizvala ku mne ľudí, ktorí majú s touto akciou čo dočinenia. A preto poprosím kolegu, magistra pána Antona Bobáka, nech príde sem ku mne, doktorku Ingu Kosovú. A ešte tu máme dve priateľky, ktoré nás silno podporujú a zároveň sa stali takými našimi priazníkmi aj partnermi. Ja poviem meno, pod ktorým mu poznáme my všetci. Greko, poď k nám hore! Dobrý deň všetkým. Dobrý deň, ja som rómska žena. Volám sa Anton Bobák. Som predsedom Združenia Spolu Slovensko, ktoré má sídlo v Žiari nad Hronom. A vymysleli sme spoločne s našimi ľuďmi túto akciu. Dúfam, že sa budete na ne baviť. Táto akcia nie je len tancom a nie je to iba o dievčatách pekných, mladých, rómskych, aj nerómskych, ale je to hlavne o tom, aby sme upozornili pospolitý ľud aj bratislavský na to, že ženy sú v mnohom našej spoločnosti znevýhodňované. To, prečo sme sa tu ale zišli, je fakt, že rómske ženy sú v našej spoločnosti neviditeľné a nepočuté a nie len kvôli svojim manželom, ale aj kvôli spoločnosti, ktorá bohužiaľ je strašne málo tolerantná. Takže tento deň by sme mohli nazvať aj dňom tolerancie.